Tak táto pranostika sa k dnešnému teplému dňu naozaj hodí. U nás sa na hromnice v kostoloch svetia sviece, tzv. Hromničky, ktoré zvyknú ľudia zapaľovať pri búrkach alebo iných živelných pohromách. 2. februára z roku 1670 sa zachoval aj zápis z banického mestečka Dobšina, v ktorom sa píše: v tom čase bolo hanebne studené počasie. Sneh ležal do výšky 2 rýfov, čo je asi 1,5 metra. Veľa zverí pomrzlo a vlci kde tu zožrali ľudí i kone. Zo strašidelnej histórie sa však vráťme do prítomnosti k aktuálnej predpovedi počasia. Dobrý večer. Včera cez deň a ešte aj v nočných hodinách postupoval cez naše územie v sprievode zrážok smerom na východ teplý front, ktorý pritiahol za sebou aj teplý vzduch, čo sme cítili napríklad v Bratislave, kde sa teplota tesne po polnoci vyšplhala ešte na 13 stupňov a potom do rána klesla na 10 stupňov. Dnes sme si užívali počasie, ktoré je typické pre tzv. Teplý sektor. To sa prejavuje hmlami, zamračenou oblohou, cez ktorú kde tu prenikne slnko, prípadne ojedinele zamrholí. V noci a zajtra sa už na nás chystá studený front, ktorý prejde cez našu krajinu smerom na východ. No a tento studený front k nám dorazí spolu so zrážkami, ktoré sa budú vyskytovať v intenzívnej podobe najmä na juhu, a to vo forme dažďa. Smerom na sever ich má byť menej a budú aj zmiešané či snehové. Spočiatku však iba vo vysokých polohách, neskôr sa v chladnejšom vzduchu budú tvoriť aj v stredných polohách a na podhorí. Zajtra sa po prechode studeného frontu začne od severozápadu vzduch meniť, ale ochladenie sa výraznejšie prejaví skôr v noci. Cez deň sa ešte teplota vytiahne na 5 až 10 stupňov. Na pocit nám však môže byť chladnejšie, pretože vietor bude naďalej fúkať silou búrlivého vetra alebo dokonca až výchrice. V nárazoch dosiahne rýchlosť okolo 55 až 80 a lokálne aj viac ako 100 km za hodinu. Teplý vzduch dnes vyšvihol bez problémov ortuť v teplomeroch, najmä na západnom Slovensku, aj nad 10 stupňov. Konkrétne v Bratislave namerali až 12 stupňov. Obloha však bola prevažne zamračená. Keby však vykúklo slnko, tak by sa vzduch zohrial ešte viac. A možno by sme atakovali aj nejaké teplotné rekordy. Oteplenie však určite neteší lyžiarske strediská, kde sa sneh stráca zo dňa na deň. Takto to dnes vyzeralo na zjazdovke pri Banskej Bystrici. Lyžiarske stredisko Selce Čachovo hlási aktuálne 40 až 60 cm snehu a teplota sa tam pohybovala okolo 4 stupňov. Hmla, vietor a mokrý a niekde aj šmikľavý povrch ciest. To sú naše základné upozornenia pre šoférov. Jazdite preto opatrne a zodpovedne. Pred nami je oblačná až zamračená noc s hmlami alebo nízkou oblačnosťou. Ojedinele môže slabo mrholiť alebo slabo sprchne. Do rána sa vzduch ochladí na 6 až 0 stupňov, pričom na juhozápade môže byť aj o 2 stupne viac. Fúkať má silný až prudký nárazový vietor. Na horách však zafúka ešte silnejšie. Zajtra nás čaká najmä popoludní daždivé počasie, preto si nezabudnite zobrať dážnik. Smerom na sever sa bude dážď miešať so snehom, tak na cestách opatrne. Na západnom Slovensku bude zajtra prevládať oblačné až zamračené počasie. Postupne začne okolo poludnia od juhu až juhozápadu pribúdať dážď. V polohách od 600 až 700 metrov to neskôr budú aj zrážky zmiešané alebo snehové. Teplota vystúpi ešte na 6 až 10 stupňov. Fúkať bude čerstvý, na horách silný až búrlivý vietor. Na strednom Slovensku bude zajtra tiež od juhu pribúdať oblačnosť s dažďom, ktorý sa tu vyskytne na viacerých miestach. Smerom do Žilinského kraja bude zrážok o niečo menej. Približne od nadmorskej výšky 600 až 700 metrov budú zrážky zmiešané alebo snehové. Veterno má byť najmä v horských oblastiach. Teplota sa bude pohybovať od 4 stupňov na severe do 8 stupňov na juhu krajiny. Na východe našej krajiny sa zajtra vyskytne dážď častejšie v Košickom kraji ako v Prešovskom, kde ho bude menej. Aj tu sa bude skupenstvo zrážok meniť v závislosti od teploty vzduchu a zhruba od 650 metrov budú zrážky zmiešané alebo snehové. Teplota vystúpi na 5 až 7 stupňov a fúkať tu bude prúdky až búrlivý juhozápadný až západný vietor. Na horách má pokračovať veterné počasie s nárazmi vetra okolo 80 až 100 km za hodinu. Tak jeho silu nepodceňujte. Naďalej trvá aj lavínové nebezpečenstvo a zajtra sa k tomu pridá aj sneženie, ktoré sa bude postupne z vysokých polôch stiahovať smerom nadol na podhorie. V nadmorskej výške 1500 metrov bude zhruba minus 1 stupeň. Biopredpoveď zostáva na trojke a to je mierna záťaž. Vo štvrtok nás čaká premenlivo oblačné počasie so zrážkami, ktoré budú v nížinách dažďové, smerom nahor zmiešané alebo snehové.
V piatok bude takéto nestabilné počasie pokračovať. V sobotu sa však situácia upokojí a k slovu sa dostanú hmly, nízka oblačnosť, ale aj slnečné lúče. V nedeľu sa do našich končín naplno rozprúdi teplý vzduch od juhozápadu. A to znamená, že žiadna typická zima sa u nás zatiaľ nechystá. Čo vidíte nakoniec aj na teplotách. Tie sa budú udržiavať v intervale od 1 do 9 až 11 stupňov. A teraz sa pozrime, ako sú na tom naše lyžiarske strediska. Jasenská dolina má aktuálne 60 cm snehu a jeho kvalita je veľmi dobrá. Aj v ďalších strediskách sú podmienky veľmi dobré a výška snehu sa pohybuje od 25 do 70 cm. Veľmi dobré podmienky hlásia aj Krahule, kde dosahuje výška snehovej periny 45 cm. Z nasledujúcich stredísk má najviac snehu Oščadnica, a to až 50 cm. Veľmi dobre si zaližujete napríklad aj v Oravskej Lesnej, kde sa výška snehu pohybuje okolo 45 cm. Na plesoch je snehu ešte viac, a to až 55 cm, a jeho kvalita je veľmi dobrá. A na záver ešte počasie v Európe a vo svete. V Barcelone môže zajtra sprchnúť, a to pri teplote 16 stupňov. V Aténach zostane slnečno a príjemne teplo, a to až 20 stupňov. Sever čaká opäť zamračené počasie so slabými zrážkami. V Štokholme sa ochladí na plus 1 stupeň. V Paríži bude zajtrajší deň zamračený a teplota vystúpi na 7 stupňov. V Londýne má byť o stupeň teplejšie a počasie bude premenlivo oblačné s prehánkami. V Karibiku sa zajtra búrky vyskytnú len ojedinele. Teplota sa vyšplhá až na 34 stupňov a voda je zohriata na 23 až 29 stupňov. A ešte juhovýchodná Ázia. Na Bali očakávame takisto lokálne búrky, a to pri teplote 32 stupňov. Teplota vody dosahuje 29 stupňov. Dnešná predpoveď počasia aj na konci. Na Markíze vás už o chvíľu čaká búrlivé víno a potom budeme cestovať vo štvorici po Slovensku vlakom. Tak prežite príjemný večer a dovidenia.